Byť zdravý je výhra. Zaregistrovali ste sa už do očkovacej prémie? Hrajte od pondelka do piatku o fantastické finančné výhry a každú nedeľu aj o super prémie. S kompletným očkovaním je vaša šanca vyhrať dvojnásobná. Fantastické! Aj tento týždeň sa hrá až o 5x 100 000 eur. Byť zdravý je výhra, veľká očkovacia prémia. Naživo, v nedeľu večer, na jednotke.